Je úplne, ja som kvôli tomu to sem chcela ísť. Keď som videla, že je toto kreslo, tak... Ahoj a vítaj pri trošku netradičnejšom urbexe. Dnes sa nachádzame na mieste, ktoré som už v minulosti navštívila. A tým miestom je kaštiel v Hajnej Novej Vsi. V dnešnom videu sa teda prejdeme chodbami kaštieľa a pozrieme sa, čo sa tu od mojej poslednej návštevy zmenilo. So mnou je aj kolega urbexer, ktorého nájdeš na sociálnych sieťach pod menom Moment of Urbex. Tak sa pohodlne usaď a poď si s nami pozrieť toto krásne miesto. Ešte to podzemie je z druhej strany. Tam sme asi ešte neboli. OK. Aj túto miestnosť si pamätám inak. A mysleli sme si, že tu prespáva niekto, pretože tá posteľ bola na prostriedku izby a bolo to nejaké drevo na kúrenie naskladané. A teda predpokladám, že minimálne teda nejaká asi mládež sa tu stretávala a popíjala. A je toto zaujímavé každopádne. Bol. Tu bola posteľ kedysi. Táto posteľ bola tu v strede a boli tu na nej veci a niekto svetla, tu boli drevo na koreni, takže niekto tu asi prespával vtedy. Ale majú tu zaujímavú knižnicu. Že hej. Živá socha. Zachraňte stanicu 9. Na dlhé zimné večery. Ale ako necítim sa úplne keď kráčam po tomto a vidím tú dieru v rohu. To majú tú dieru, majú tam ako na miesto záchodu. Jaj? Posteľ, keby náhodou bola, kto bol unavený. Môžem si to dať rýchly nepík. Žiješ? To reálne niekto tie opadané veci sa snažil dať dokopy, pozri, aha. Nemajú to asi, čo to je, také lepidlo, alebo... Wow, nejaký dobrodruh. To normálne bol nejaký dobrodruh a... Zabíjal čas. Krátil si, hej, presne, krátil si dlhé zimné večery. Knihovní bavili, tak skladala pucle. Môžeme sa ešte pozrieť von. Respektíve nie von, ale dnu, ale musím ísť tak ďaleko, pretože vnútrom sa nedá prejsť. No a toto bolo tiež otvorené predtým a neviem, prečo je to zavreté z akého dôvodu. Neviem, či sa to dá otvoriť. Dá sa to otvoriť. Dobrý deň. Dobrý deň. Som sa zlakla. Fú. Dobre. Dobre, dámy a páni, teraz som si cvrkla skoro. Sedačka za auto. Zamurované. Dúfam, že tu na nikto nevybehne. Naposledy to bolo naľavo taký stupienok, čo používali na súťažiach. A on je tu stále. A
Víťazom sa stáva. Ja. Let's fucking go. To bola hladomorná. Garantujem ti, že toto by si tu nečakal. Čo si? Dobre. Strašná hoz. A to je len bordel. Môžeme ísť na spak. Dobre, poďme ešte pozrieť hore. Ešte prejdeme ten zvyšok, spodok. A čo si pamätám, tak ešte je tam jeden vchod do podzemia. Môžeme sa pozrieť aj na ten, samozrejme. Tak. Tak. Tu kabel. Tak dá sa ísť ďalej cez tie dvere. Mám taký dojem. Akože nejaká rekonštrukcia to asi prebehla. Predpokladám, keď tu bola tá škola. Ale niekde, kto čo toto tu niekde zapínal. Was ist das? Was ist hier? Okay. Hej. Mne to prišlo, ako keby to bol možno, že výťah, alebo dačo? Že hej. Ja to hovorím, ja to bola vlastne pek. Je to možné. Na súkromné účely, alebo to sa bude dať niekde na internete nájsť? My sa Urbex. Áno. Urban Exploration. Takže bude to na YouTube potom. Že sa to bude dať niekde pozrieť. Strašná škoda je to. Je to škoda. Akože bola nádej, že to jeden opraví, ale to je to, že to je pod záštitou pomocnej školy, čo je to Topolčany. Aha. Ale oni proste povedali, že on si chcel doviesť svojich ľudí, svoj materiál, on povedal, nie, ty budeš robiť tak, jak ti my povieme. A to sa mu neľúbilo, no tak... Tak jasne, že by sa nikomu neľúbilo, keby mu ma niekto kibicovať do toho, jak si to chce on opraviť, že je to jeho, ale Presne tak. niekto mu bude hovoriť. Budem pozerať. Dobre, ďakujeme. My ďakujeme. Ešte ma napadlo, minule keď sme tu boli, tak to bolo všetko zarastené, takže teraz sa ideme pozrieť aj na túto studňu, ktorá je v strede nádvoria. A v ktorej sa nachádza voda, prekvapivo. No a tu by mala byť ešte kaplnka, ak si dobre spomínam. To vie, či tu niečo hľadali, alebo čo sa tu dialo. To niečo. To si nebol? Tam bola asi kaplnka kedysi. Dole na návoje ešte dask. Dobroš, ešte tu sme neboli asi. Predpokladám. Ejha. Z dlhej chvíle si môžeš zahrať nejaké gamesky. Dobre kamoši, prešli sme to všetko. Dúfam, že sa vám takýto typ videa páčil. Bolo to niečo nové. A budem rada, keď zanecháte nejaký komentár. Ak viete niečo bližšie o tomto ak viete niečo bližšie o tomto mieste, tak budem rada za každé info a komentuj, odoberaj, daj tam nejaký páčik a vidíme sa na budúce.